Dobrý deň, volám sa Zdena Chmurová, mám 48 rokov a pochádzam z Bratislavy. Dlho som už uvažovala na to, že si dám spraviť nové zuby, ale vždycky som sa veľmi bála. Keďže bývam v Petržálke a Smart Dental takisto sídli v Petržálke, raz som tam išla s babičkou a keď som videla ten prístup lekárov, čo ma teda šialene ohromilo, tak som sa rozhodla, pôjdem do toho a dám si aj ja spraviť nové zuby. Do Smart Dental idem s očakávaniami, že budem mať krásne nové zuby, ktoré som počas svojho života zanedbala. U pacientky sme pri estetickej premene zvolili následovný postup. Najprv sme spravili konzultáciu a pripravili liečebný plán, aby presne vedela, čo ideme robiť, prečo to robíme a v akých krokoch. Keď som videla tie vizualizácie, tak už som sa veľmi potešila, že wow, budem mať konečne nové zuby. Prešli sme spolu viac alternatív tvaru, estetiky, aby si mohla vybrať verziu, ktorá jej najviac sedí. Po ošetrení a príprave zubov sme teda hneď nasadili provizorné korunky, aby pacientka neodchádzala bez zubov. Obávala som sa na druhý deň po tom zákroku, či budem opuchnutá, no ale moje veľké prekvapenie bolo, že nič ma nebolelo. Výsledok je úsmev, ktorý je naplánovaný dopredu, presný, prirodzený a hlavne pacientka ho videla ešte skôr, než sme ho reálne spravili. No to bolo úplne všetko nad moje očakávania toto, ako bola som spokojná maximálne. Zmenil sa mi ten život naozaj, hej, lebo však zdravé zuby, zdravé telo. Už aj priateľa som si našla. Moja vďaka patrí pánovi doktorovi Tulenkovi a celému jeho tímu, vlastne komplet celej klinike. Odtedy, jak mám nové zuby, sa usmievam veľmi často. Ďakujem, pán doktor.